Dušana som našiel na internete, prehľadal som ho už dávnejšie, ale ma oslovilo auto, ktoré práve pozerám a povedali mi, že si ho môžem vyskúšať. Zobral som si ho domov na týždeň, bol som s ním spokojný, tak som si ho nechal. Auto bolo predtým vykúpené od predchádzajúceho majiteľa, ktorý si objednal druhé auto od pána Dušana. A ideme do Bulharska. Som včera kúpil od Dušana a takto sme sa nabalili, hej, na prerábku bytu. Takže mu veľmi pekne ďakujeme za to auto, ktoré nás prostredkoval.